Vidíš, že Lianka nepišti, len štípe besne. Za či ideme? Radi to si nás zahráva. Jaj. Natáča ima, len rektor, som sem prišla, aby si mi to ukázal. Taký. No, vystrúhaj nejaký ksicht. No. Haló, nevidí. Haló. No, musíš maminu chytiť za uši, no. Za uši ju musíš chytiť, tak ju musíš držať. No. Tu ma chytíš. Tatina, ešte ma natáčaj. Ešte. Tu ma chytala si radšej. Spadla som. Zapackala okuliare. Pasta na hlavu. No, ale iba zvyšne. Čerešňa je ešte tam. Aha, Lili. Choď tatinovi, Lulina má zobraté plecia. Ty Begeta Liga. No. Počkaj, mama nevidí. No poď. Pezi. Kam ideme? Kam? Ja, Ideme dnu,